Najprv poberal len dávky. Skončenie na ulici, do toho nezamestnanosť. Je to súhrn takých okolností, ktoré obyčajne končia dosť špatne. Potom nastal vôbec existenčný problém. Viezlo sa to s ním niekoľko rokov, až to vyústilo v roku 98. Ferko býval v nejakom zbúranom dome pri pošte. Tá závislosť už bola taká, že on už nevedel presne reálne, čo robí. Nanosil si tam odpadky, smeti, papiere, nejaké drevo sem tam, to zapálil pri voľnom ohnisku, jak indián tancoval. A najhoršie bolo to, že v podstate on začal byť aj agresívnym človekom. Vyzeral teda hrozne ošarpané, odtrhano, zarastený, dlhými vlasami až po ramená. To sa gradovalo, až došlo do niektorého stupňa, že sa to muselo už riešiť celkom iným spôsobom. Jedného dňa zmizol z ulice. Každý bol na ňo naučený, že behal po meste. Behal stále po tom námestí všade a zrazu zmizol z ulice. No a každý Fero zomrel. Náhle som opustil mesto, akože dostal som sa do Trenčína, do nemocnice na psychiatriu a primárka prišla za mnou, že že prišli kvôli Pišojovi. Vyšiel som von a tam všetci začali hýkať, že čo, že ty žiješ? Však my sme ty prišli na pohreb. Už som tu 8 rokov aj 2 mesiace. To je kaplnka srdca Ježišovho. Tu akože každé ráno prebiehajú omše. Pán farár Kufačo robieva. Tu som si spravil prvé sväté príjmanie, birmovku. S pánom farára, čo mal zástupcu Jožka Hrenáka, tak spolu sme pozohnali kamene. No a sa tu postavilo obetný stôl a s kameňmi sa to tu obkladalo všetko, akože to sme robili my dvaja. No a dalo to práce, že keď sme nalepili jeden kameň, tak 5 nám padlo, ale dalo sa to akože uskutočniť. On bol taký ľútostivý, citlivý na všetko. On keď mu kdosi čosi povedal také, jak sa povie, alebo s krikom na ňo išiel, on sa pustil do plaču. On to neznášal. Chodili sme sa hrávať do mestského parku, kde bol bývalý cintorín, kde sme ako deti chodili. To bol taký lesík, tak sme sa tam chodili hrávať. No a tam som videl chlapcov, ktorí fetovali takí starší. No a on to odhodil a ja som si to zobral do ruky, ja som to vyskúšal a sa mi to zaľúbilo. Bol silnejší trochu, doberali si ho a za to on sa ani so svojimi vrstovníkmi nekamarátil. On väčšinu s takými malými v piesku, aj sa mu vysmievali, že je malé dieťa, že sa v piesku hrá. Prvoty sa mi to zdalo také akože silné, že som začal kašľať, akože aj ma zabolila hlava, ostalo mi zle, ale potom mi to zachutilo, takže som pokračoval ďalej v tom. Tí kamaráti, že sa mu vysmievali, že on nedroguje, lebo čo, že nezapadal do ich partie, lebo čo, tuším na židovskom cintoríne sa stretávali. No a či tým ho donútili, lebo čo, ja neviem. Ale viem, že to začalo, keď bol na strednej. Až potom na chvíľku som si dal takú pauzu, som prestal, lebo už mi začalo z toho byť zle. No a začal som asi také v 15, že už som začal od znova a že už mi to zachutilo na čisto. Strednú spravilo na jednotku, jak sa povie, vyučil sa za murára. Neskoro som začal chodiť domov, matke to vadilo, akože, že chodím neskoro a tak, a že ráno mám problémy do školy stávať alebo ako. No ale nevedela zatiaľ, že o čo sa jedná. Ja keď som to zbadala, tak som išla k lekárovi nahlasiť to, že mám problémy so synom, tak som tam mala s ním prísť. Tak ja som chodila do obeda, on po obede. Mňa vypočul, jeho vypočul. No a on tvrdil, že nefetuje, ja som tvrdila, že fetuje, no ale doktor veril jemu. Tak ho vypísal, že je zdravý a tým pádom sa on dostával vác a vác do toho a nemohol si už odvyknúť. Vtedy som bol asi
po 19 prvýkrát na liečení a už som bol tak rozbehnutý, že asi sa to nedalo zastaviť. Prišiel domov, v kúse bez prestania fetoval. Nie, že by mu to bolo pomohlo, ale asi mu to ešte zhoršilo. Tu ráno o 6:30 je budíček, po budíčku ruženec, potom svätá omša, ďalší ruženec. Najprv sa naranajkujú akože ešte pred omšou chlapci z fary. Chlapci sa zadelia do práce, čo majú zrobiť. No a ja chodím akože do knižnice akože vypomáham, akože starám sa tam, keď ide návšteva, tak obslúžim, alebo zdvíham telefóny, alebo vybavujem také veci. Ja som ho doma nemohla nechať pri tých deťoch. Dvojročnú som mala, do 4. triedy chodil, ja neviem, koľko mal tedy rokov. Ja som ho nevyháňala, buď si doma, hento mi odovzdaj. Neodovzdá. Zobral sa a išiel preč. Potom, keď som odišiel z domu, že sme mali nezhody, že som ostal na ulici, jak som býval u toho chlapca, rok a pol, tak potom, keď som aj tam končil, akože už som musel odísť, lebo sa odsťahovali do Čiech, tak som ostal bývať v práci. No a už mi bolo jedno, ja už som to vyskúšal aj v robote. Do 18 rokov nemôže nikto povedať, že ja som sa o tie deti nestarala. A po 18 už keď si sám dal život, aký si ho spravil, taký ho mal, za to som ja nemohla a nemohla som tomu zabrániť. Potom akože bola schôdza a stabilci prišiel, že akože sme mladí chlapci, tak mladých, čo sme boli, sme nemali žiadne záväzky akože na prácu, že nemali sme rodinu, nemuseli sme nikoho chovať, tak nás poprepúšťali. No a vtedy akože som ostal na ulici. Dohovárali by, tam bol nafetovaný, hen tam bol nafetovaný. Volali koľko razy aj policajtov, že tam fetuje, že sa boja ísť domov, ale on však neublížil nikomu. Absolútne nikomu. Mal som v obľúbe chodiť po zabavách, akože to každý týždeň, piatok alebo sobotu som išiel na zabavu. No a chlapci, ktorí boli akože z Trenčína, tí ma zoznámili s dieťatom. 3 roky sme spolu chodili, ja som si našiel zamestnanie, akože a raz sa stalo, že v kostole akože sa ona oprela a ja som nevedel, čo sa deje. Ja som myslel, že je unavená, že zaspala. No a skončila omša, jeden pán tam došiel za ním, lebo ja som ho nemohol prebrať. No a ten pán povedal, že je doktor a on uchytil a povedal, že je mŕtvá. Takže. Vtedy ma to zobralo a išiel som sa sfetovať. Nafetoval som sa a už nechcelo sa mi akože žiť, že chcel som odísť zo sveta. Tak som vypil pol litra lidla a po celej noci, ak som bol v parku, som sa tam prespal trochu. Ráno, ak som vyšiel von z parku, tak som padol na zem a zrovna išla hliadka policie. Tí ma zobrali akože do auta, som im povedal, čo som spravil. No a zobrali ma do Trenčína na výplach žalúdku, ale že doktor mi povedal, že už je neskoro, akože to sa nedá. Povedal, že aby som sa išiel domov rozlúčiť a vysvetliť doma, že čo sa stalo a že aby som sa vrátil. Keď som sa vrátil, tak ma tam čakala jedna majorka, jedna pani, ktorá, keď som s ňou chodil na odvodové komisie a na branické kurzy, no a tam ma zobrala do vojenskej nemocnice zadnou bránou, akože, a tam ma nehali 2,5 mesiaca pod infúziami a dostali ma z toho. Zachránili mi akože život. Nevedel som, jak mám pokračovať ďalej. Prestal som chodiť aj do práce, zarábať si. Už som zostal na podpore a tak, že som sa prefetoval, prespal a stále to isté. Chlapci, ktorí dostávali peniaze a pán farár, čo zohnal peniaze, tak bolo strašne málo, žili sme len také, čo nám dávali, akože, čo sme dostávali milodári a tak. No tak nám nevychádzalo, tak sme si zariadili svoju vlastnú pekáreň pre svoju potrebu. Zo začiatku pre svoju potrebu, kde sme robili pre seba chlieb. No už keď sa nám to trochu rozbehlo, tak sme začali prieť aj dedinčaniaci, sem chodia brávať chlieb. Tu sú takí, napríklad čo robia murárske stavby, zametajú akože chodníky, kotolníci, kuriči. Tu akože chlapcom vozia také, čo sú vadné kusy akože na autách, opierky na auta. No a oni to rozoberajú a čistia a za to akože dostávajú financie, akože môžu si privyrobiť takým spôsobom. Zostal som bývať v starom dome pri Novomestskom parku. Tam bol starý ateliér, no a tam taký vedľa starý dom, bez okien, bez dverí a vnútri sme ako prespávali.
bezpečnosť ho tuto zobrala, tuto ho zaviezla, fetuj tuto. On nám to potom vyprával. Fetuj tuto nebudú, lebo tu sa ťa boja. Bol tam akože majiteľ a on nám povedal, že pokiaľ sme tu, že nie sme tu, ale že to idú búrať, že tak, aby sme si niečo našli druhé. Tak sme začali chodiť pri poštu do takého starého domu, to tiež bolo bez okien. No ale tam nás už bolo viacej, tam sme si aj takú pútku spravili. No a tam sme akože nosili, kto čo doniesol stravu, tak sme sa normálne najedli a tak. Párkrát sa stalo, že sme tam strávili aj Vianoc zo sporu. To boli nedôstojné podmienky človeka. Jedného dňa zmizol z ulice. No každý bol na ňo naučený, že behal po meste. Mňa pristavovali. Je pravda, že ten váš syn zomrel? Dohodli sme sa v spolupráci s mestom, že podnikneme nejaké kroky a skúsime zájsť do tých Žákoviec, porozprávať sa, že či by neboli ochotní Fera prijať. Zo začiatku som nevedela, kde je. Potom som najstaršieho syna, on dala zisťuj, kde je, hovorím do Šlaka. Že aby to nebola pravda, ja som už tomu verila. Ešte povedali, že ako matka, že som zlyhala, takže mi nedali vedieť, že zomrel, že ho pochovali, že čo mi nedali vedieť a tak. No trápilo ma to, hovorím. Čo som mala robiť? Kde som ho mala ísť hľadať? No a potom sme sa dozvedeli, že je v Záluži. Na náš návrh súd rozhodol, keď v tom roku 98 ho zbavili svojprávnosti a v podstate odtedy bol prevezený následne do Veľkého Zálužia a po hľadaní možností, kde by mohol sa resocializovať, tak sa mu podarilo zaistiť v Žakovciach u pána farára Kufu. Najprv ho dali do Trenčína, tam ho z toho najhoršieho dali, jak sa povie, dostali. Potom mal aj súd na to odobratie tej právomoci. To mi tiež nedali vedieť. Nevedeli sme, že či nás pán farár príjme. Tak bolo to veľmi zaujímavé, že bolo to v takomto čase ako v novembri, rozostávaná budova úplne plná. To znamená, že skutočne miesta tam nejakého voľného nebolo, ale zaujímavé bolo to, že keď sme sa opýtali, že či by bol ochotný, tak on argumentoval, že keď ste si vy traja úradníci dali námahu prejsť taký kus vzdialenosti kvôli Ferovi, bolo by to o ňo neseriózne, aby ho neprijala, prijalo. Minulosť nám už nepatrí, tá už bola, budúcnosť ešte len bude. A tie prítomnosti, keď človek, keď sa chce zmeniť, je môj. V tú ránu je môj. Keď príde a povie, chcem sa zmeniť, prosím, je môj. Ferko prišiel s tým, že potreboval pomoc. Čo je to bezdomovec? Diagnóza bezdomovca, povedzte mi. Bezdomovec je človek chorý na lásku. Nevie lásku prijať a lásku dať. Toto je bezdomovec. Čiže bezdomovec lásku prijať sa naučí raz, dva, to je veľmi rýchlo. Ale lásku dať, to je trošku ťažšie, ale ak sa to naučí, môže sa vrátiť späť do normálneho spôsobu života. Prečo sa stal bezdomovcom? Bol naučený brať. Čo my ho učíme? Dávať. A čo dávať? Lásku. Strom poznáme podľa ovocia. Nie podľa listia, jak rozpráva, ale to, čo robí. Či rodí ovoce, či má skutky lásky. A Ferko má skutky lásky. On je